Milí diváci, vítame vás u 9. dielu nášho seriálu Účtovníctvo ľudskou rečou. Ahoj Martin. Ahoj Dáši, dobrý deň prajem, milí diváci. Máme pripravenú opäť pre vás tému DPH, ktorá sa nám natiahla už do 3. a zároveň posledného dielu. Téma DPH je nesmierne populárna. Martin, čo nám hrozí, ak si nesplníme svoje povinnosti? Tak sú to bohužiaľ sankcie. Čakajú na nás pokuty, úroky z omeškania a v určitom prípade aj rozhodnutie o vylúčení. Aké sú to pokuty? Áno, tak ak daňové priznanie nestihneme v lehote, je to od 30 do 16 tisíc. Ak nás vyzve daňový úrad a nestihneme ani to, tak je tam dvojnásobok, to znamená 60 až 32 tisíc. Ak si nesplníme registračnú povinnosť, je to 60 až 20 tisíc. Ak si nesplníme oznamovací povinnosť, tak je to od 30 eur do 3000 eur. A totožná pokuta na nás čaká aj ak nepodáme súhrnný výkaz. Nepodanie kontrolného výkazu je ešte o to menej radostné, že za to je pokuta 10 000 eur. A ak sa nám toto celé stáva opakovane, tak je tam pokuta až 100 000 eur. A to už myslím zabolí asi každého. Tak si treba dávať pozor. Presne tak. Je možné požiadať o zrušenie registrácie k DPH a ak áno, za akých podmienok? Áno, samozrejme. Musíme byť plátcom DPH aspoň 12 mesiacov. Náš obrat musí byť pod spomínané číslo 49 790 eur. Plus môžete požiadať o zrušenie v prípade, že rušíte aj svoje vlastné podnikanie. Môže registráciu zrušiť daňový úrad? Áno, samozrejme, bohužiaľ môže. A ak si opakovane neplníte svoje povinnosti, ak vás opakovane nezastihne na adrese podnikania a taktiež, ak je daňová kontrola, sú tam nejaké rozsiahlejšie problémy. Ďalej si treba dávať pozor na to, že v daňovom priznaní za posledné obdobie je potrebné dodaniť majetok. Týmto dnešný diel a problematiku DPH na teraz ukončujeme. Ďakujeme, že ste si nás naladili a budeme sa na vás tešiť v ďalšom videu. Ďakujeme pekne a prajem príjemný deň.